najvyšších derby zápasnej republiky? Hral sa podľa mňa kvalitne hokej s šťastnejším koncom, ktoré Košice. Prvú tretinu sme sa boli lepší, potom sme hru vyrovnali a nakoniec sa ukázalo, že sme prehrali dosť nešťastným gólom. Neumyselným pečom rozhodca vlastne prihral na hokejku domácich a dostal nakoniec gól a ja si aj rozhodol, no ale v tretej tretine sme si vypracovali dostatok šanci na to, aby sme minimálne vyrovnali, bohužiaľ sa nepodarilo. Najmä tá úvodná tretina bola taká rýchla, kombinačná, naozaj pekná hokejová. Tak ja stretli sa dve kvalitné mužstva a to predurčovalo to, že bude sa hrať kvalitný hokej a dúfam, že diváci si prišli na svoje a oni bez mňa, že sme nezískali aspoň bodík. Čo ten záver? Ja už mám to nejak, možno aj unava, nech stresky, veľa hráčov máme zranených a nejak na to mali sme výhodu početný presilovky, takže mali sme vyšiť, nepovedalo sa. Čo nám robí tých presilových je v tom našom zápase? Myslím si, že tie boli rozhodujúce. Tak rozhodujúce. Doma si dobre bránili, my sme dobre bránili, po slabokách, takže ťažko sa tam presadzali. Zápas skončil tak, ako skončil, ideme ďalej. Čo by tým ďalších dôvodov? Na každý zápas budeme nastúpať s tým a sa ho pokúsiť vyhrať.